Tak čau, ja som Javos a ja vás tam u ďalšieho nového videjka. A dneska ľudia som vám musím priznať, že som urobil jednu strašne prekérnu vec. Dneska si pôjdeme zahrať minihry, ale pridal som do Minecraftu niečo špeciálne. A to je... toto. Áno, pridal som nové meče. A pri tomto si ideme zahrať aj nejakú minihru na Broken Lands Game Severy. No ja už nebudem zdržiavať, dajte odber, pretože sa ale vážne, aleže vážne rýchlo blížim ako 300 odberateľom a kebyže ten odber dáte, tak som bol, vám bol veľmi ďačný. No a ideme na to. OK, už sme tu. to sa laguje ten server, OK. Hezky pekne! OK, ideme Skywars. Rýchlo, klikni na to. Klikni na toho pandrláka z prostého. Skywars 13, šup. OK, už som sa pripojil. OK, už nám za chvíľočku začne hra. Oh, sorry, mal som väčší lag. Nice. Už hneď od začiatku tu máme tento červený meč. Výborne. No výborne! Vidíte proste dole napísané pri tom bielom, že to je Stone Axe. Čiže je to klasická kamenná sekera. A pritom to je iba zmenená textúra tej sekery. Nice. Ja mám diamantovú sekeru a tento ako zelený meč. Kámo, to je výborné. Kámo. Budem potrebovať na seba dať ten armor, rýchlo, kámo. Ja príde niekto rýchlo rašnúť, ja som v prveli. Nogie ste chcípáci, ukážte sa. A už ide. Ne! Ja som spadol! Som nečakal. No team, tu niekto píše do chatu, to určite s tebou súhlasím. Wooden axe, ale to je kamená. Pekný meč, ale no thanks, nechcem proste. Berte to s rezervou, že hrám na mobile, hej. Proste, nie každý dobrý je. A keď to hráte obzvlášť na mobile, tak vyskúšajte si to sami a potom pochopíte, že to je hardcore. Subím tu čas plate. No, tam potrebovať tu z dokonca orečka, tak niekto si z nich potom aj vyťažím, šup. Myslím si, že som ready, okej. Okay. Nevyhľadaj to, že všetci to hrajú na počítači do faka. Ne, kámo, on sa stáva. Kámo, on ma hituje jak prasa, kámo. Nechaj ma. Biden hýda som v prdeli, ale ne, a. Ja si myslím, že už by to mohlo byť všetko z tohto videjka. Pokiaľ dáte na toto videjko 50 lajkov, 50. Dám download na Resospect do popisu. A ja sa budem tešiť ďalšieho videjka. Čaute.